Ružomberkovský kaštieľ, domov pre klientov s mentálnym postihom, bol pre verejnosť dlhé roky zatvorený. Brány Hodkovského kaštieľa sa pre verejnosť otvorili v roku 2010. Okrem turistov tú cestu našli aj mladomanželia Barbora a Dalibor, ktorí svoju lásku spečatili práve v tomto kostolíku. Prečo práve ste si vybrali toto miesto? Pretože tu od malička vyrastáme a je to také rodinné. Máme to tu radi. Kostolík dala postaviť v roku 1700 grófka Čákyová, zasvetila ho svätému Kuzmovi a Damiánovi. Títo dvaja patróni zasa zasvetili svoj život starostlivosti o chorých a postihnutých ľudí. A práve takíto ľudia žijú a tvoria v tomto prostredí. Sú to veľmi činní ľudia, ktorí niečo prinášajú pre spoločnosť, lebo tieto veci, čo si tu sami vyrábajú a čo dokázali urobiť tu v tomto parku s týmito budovami, klobúk dole. Obyvateľov, ktorí Hodkovský areál zveľaďujú a starajú sa oň, svadba veľmi potešila. Takúto udalosť tu ešte nezažili. My to ešte takú svadbu nemali, ale my sme chceli, že by to tá svadba bola hoskedy tu v našom kostolíku. Poprvýkrát možno histórii kaštieľa sa koná tu svadba práve občanov tejto časti Hodkovce, kde vlastne je to dôsledok toho, že sme otvorili celý areál v rámci sociálneho turizmu pre verejnosť. Čo sa ti najviac na tom páči, na tom sprievode a celkovo na tej... No, dobre, páči mi koníky a také. Vôbec pekný. Pre nej veľmi významná atrakcia koč, kde vlastne poznajú takýto koč z filmov a z televízie a videli teraz konkrétne v reále, takže je pre nich ohromný zážitok a určite budú spomínať dlho práve na túto svadbu v tomto kostolíku. Tak ako klientov ohúrila svadba a sprievod, naopak zase svadobčania ostali milo prekvapení z prostredia, ktorý si mladomanželia pre svoj sľub vybrali. Ešte som tu už viackrát s motorkou, ale ten areál som si to nevšimol, som si myslel, že tu je trošku nejaká dve, tri budovy a nebolo to vidno to všetko, lebo to je, teraz keď prechádzame cestu, je to krásne zarastené, myslím tak, ale upravenie, akože krásne je to tu strom, my sú tu budovy. Takže vďaka svadbe ste konečne objavili krásy. Spíšak objavil trošku zo Spíša. Veľmi, veľmi krásne prostredie, pretože ja som tu rodák, aj moji predkovia, Behrovce, aj prapra predkovia sú stade a ja teraz nežijem tu, ale žijem niekde inde, v Kanade. Ja si to veľmi vychutnávam, pretože prekrásna zem Slovensko. Veľmi krásna zem. Hodkovský rímskokatolícky kostolík prináša potešenie a duchovnú silu obyvateľom domova. Barboru a Dalibora spojil na celý život. Aj toto je jeden zo spôsobov, ako jednoducho búrať bariéry.